Jo ľudia, tak vítam vás u ďalšieho videa. Dneska už bolo jedno video, teraz už mám domáce video a ďalšie video. A mám tu pre vás turné X-Dina. Dnes vám poviem, aký sú. Takže koľko dnes je to 30.11. Praha o 11:30. Podpadom autobusom zajazdom, takže neviem, kde vyskočíme, budem vám dávať nálevo presne. No a máte sa na všetci rozhodnú v Prahe dnes, budete môžete dosť môžeme podpíšiť, že kto je z Prahy alebo Rukuja, tak musíme maximum do 11:30 až po večerničky do 6.12. šťastí o 14:00, už sme na severe Slovenska. O 14.12. na Kubine o 15:30. 20.12. znova v Časti o 14:00. 27.12. v Ostrave o 15:00. A po rok 2025, možno okolo januára, aby ste vám ešte vedieť, pôjdeme do Bánovci nad Bebravou. A možno aj do Dunajskej Stredy a do Miaviva tam. Takže máte sa na to tešiť. A otázky. Začíname otázkami o Brawl Starse. Budem sa vás pýtať na otázky a budete mi odpovedať. Takže teraz ideme na rarity. Budem hovoriť napríklad, že aká rarita je Jessie, napríklad poviete Rare, Super Rare, Epic, Mythic, Legendary. Takže kto sa týmto zaujíma, tak aspoň hádajte. Aká rarita je Max? Ďalej. Aká rarita je Gas? Gas. Aká rarita je Kenji? Aká rarita je Colt? Aká rarita je Bull? Aká rarita je Bibi? Výborne. Ďalšie otázky, odpovede znova. Čau.